milí hostia. Je mi cťou vás tu všetkých privítať na našom Genius Loci, ktorý sa dnes bude venovať zboru Žilincov. Máme tu vzácnych hostí, medzi ktorými sú teda pán Gusto Krušinský, pán Jan Blahovec a Joško Fajler. Takže s týmito hostiami budeme dnes rozprávať o tom, kto sú to Žilinci, čo robia a čo nové chystajú. Takže začneme troška netradične básňou v podaní pána Jana Blahovca. Nech sa páči. Tak dal som taký návrh, že by bolo dobre možno aj básňou začať, pretože som narazil na, a už dávnejšie, a teraz som to niekde objavil, báseň od Ľubomíra Feldeka, ktorá sa volá Žilina, prvé svetlo, a ktorá vlastne veľmi úzko súvisí samozrejme so Žilinou a takisto teda aj s jej géniom Loci. Takže Žilina, prvé svetlo. To mesto do očí mi natrúsilo prvé svetlo. Horstvami vykrojené, tónované lesmi, útulné, ako by v ňom všetko vápno na považí zlatlo. Až z hrdla vykvitol mi nárek smerom k piesni. A všetko, ako by ma obstúpilo hmatom z piatich bokov a vábilo ma do vážnej, tak ako váh je vážny vody, práve keď z náveternej strany hustol šepot bukov. Z tureckých višní však vial úhlavne jak z lodí. V tej chvíli zasiahlo mi pľúca čosi, čo len blúdi. Bol to vzduch, smutnejší, než vystihnúť viem vďakov, zatiaľ, čo na dohľad mi stáli októbrové jódy. A vinič v kostričke bol rád, jak keby zrúkol. Priestranstvo zo žartu sa uhlo a môj prvý ťah bol jasný. Alebo sa to iba pohol vrch a upravil si sedlo a západ zahrmel, jak krása v ranej tiesni, keď mesto do očí mi natrúsilo prvé svetlo. Voľačo iné vtedy vyprázdnilo moje zorné pole, akoby zabudnuté vetrom. Ako trojsťažňový koráb sa mesto v jantárových vlnách prvej chvíle strácalo, ale opäť zjavovalo v tých istých horách. Už námestie v ňom prudko trvalo, jak srdce, ktoré si nevidíš, no spomínaš naň s láskou na zápestí. Štvorcové, ako vesmír, večno zraňujúce. Na ňom by vlasy horeli a pohľad sa ti pustí ako sneh májový, no ako ľútosť hustý, čo stúpa do krvi. A už sa cez ulice preháňal súmrak, ako bolesť v kosti. Kysuca vlievala sa do váhu a smútok do Kysuce, a básen do smútku, a ja zas do básne, už storaký a storáz, už pod všetkými laubňami, už v spomienkovom cvale, ako by sa viac váhov, veď mi váhy vládli, rozplakalo naraz vtedy, keď čosi iné vyprázdnilo moje zorné pole. Pretože tam a vtedy som už celý prítomný a mimo seba viac skutočný, než v tele, navždy bosý. Porosýpaný šľapajami v krajine i pod krajinou, i striebrom iných dotykov, i pohľadmi, čo nosí po nás to videné, jak nežné pijavičky, prisaté na prízvučných miestach, čo možno uhryznú i po smrti, keď z výšky šľahneme ako dážď či verš po čích si ústach. Pán Feldek, ďakujem. Tak úvodná báseň je za nami, veľmi pekná. Ja by som začal tak, že zbor Žilincov. Zbor Žilincov znie to veľkolepo, ale treba si asi tak nejakým spôsobom ujasniť, že prečo Žilincov, že prečo nie Žilinčanov a prečo nie, ja neviem, nejaké iné pomenovanie. Ako vzniklo to, že má to byť zbor Žilincov a kto je to vlastne Žilinec? Tak ak by mohol niekto z vás, kto si trúfa. Tak by som to asi povedal ja. Neviem, že v podstate, kde mám začať, lebo to by som dosť dlho rozprával. No, keď začneme tým, že aký je rozdiel medzi Žilincom a Žilinčanom. Áno. Spomeniem troch ľudí. Každý to vysvetoval si podľa svojho, ako mu to pasovalo.
ale potom som sa dostal k originálu najstaršej knižky, hoci to bola taká brožúrka, čo napísal Lombardini, Stručný dejepis slobodného mesta Žilina, ktoré vyšlo v roku 1874. A potom, keď som čítal preklad tejto knihy, tak som zistil, že aký je rozdiel medzi Žilincom a Žilinčanom. No, poviem ešte takto, že doktor Žabkaj, viete, kto bol doktor Žabkaj, a to bol aj ako náš prvý predseda zboru Žilincov, on hovoril takto, to ešte predtým, ako vznikol zbor Žilincov. Žilinec je ten, kto sa narodil v Žiline a koho aj rodičia sa narodili v Žiline a mali tu grunt, čiže mali aj pozemok. To bolo podľa doktora Žabkaja. Jan Fratrik, ale to je aj publikované, hej. Jan Fratrik hovorí, no Žilinec je ten, kto sa v Žiline narodil. Mašany, inžinier Štefan Mašany, ktorý bol ako druhý predseda zboru Žilincov pred tým tretím, ktorý bol nedávno zosnulý inžinier Miroslav Fliegel, kandidát vied, tak ten hovorí, no, že Žilinec je ten, ktorý sa tu narodil, ale aj taký, čo tu ako dlhodobo bývajú. Takže to sú tri také pohľady, kto je vlastne Žilinec. No a ja čo som zistil? Lombardín, keď písal, stále písal, že je takto. Je Žilinec, jednotné číslo, ženské je Žilinka a množné číslo sú Žilinci. Ale celé toto, a keď som čítal potom preklad tejto knihy, ktorá vyšla, to vyšlo ako za Prvej republiky Československej, tak už bolo písané Žilinčania. Čiže rozdiel medzi Žilincom a Žilinčanom v podstate je len zmena gramatiky. Jako bola Rudina, bol Rudinec, a teraz povieme Rudinčan, hej. Bolo Oravec, povieme Oravčan. Čiže, neviem presne, zrejme možno nejak koncom 19. storočia to zmenilo, ale samozrejme, že tí starí ľudia, ktorí tu bývali, tak si hovorili si Žilinci, hej. Čiže, ale to bola len zmena. Takže napríklad, boli také prípady, že niekto prišiel, sami ja neviem, či to bol Jan Miles, alebo niektorí prišli napríklad z Turca a dostal občianstvo, alebo čestný občan mesta Žiliny obrali, alebo čo, alebo zvolený možno za 7 rokov za Richtara, hej, už bol, či hlavou mesta Žiliny sa stalo a v podstate bol pristahovalec, ktorý tu nežil ani 10 rokov. Čiže je to len čisto gramatická zmena. Jako Oravec, Oravčan, Rudinec, Rudinčan a tak ďalej, hej. Trnovec, Trnovec a Trnovčan, teraz poviem Trnovčan, hej. Takže to je len tento, ale tí starí ľudia to používali. Takisto treba povedať, že napríklad Žilinka, hej, a mám atlas, mám teda viacere tie atlasy, ale neviem už presne v ktorom, či sa z konca 19. storočia, asi najstarší, asi 1870, tak tam je aj rieka Žilinka, hej. Čiže sú tie určité teórie, že dávali sa názvy miest podľa riek. A normálne ako Žilinka je normálne ako mapa, sem, Úorska, a napísať je tam Žilinka, hej. Takže z pôvodný názov Rajčanky bola ako Žilinka. No. To môžem potvrdiť, lebo aj v múzeu máme Rutkajovú mapu, na ktorej je zobrazená Žilina. Vlastne je to také jedno z najstarších vyobrazení Žiliny. Sú tam názvy jednotlivých honov, názvy jednotlivých gruntov, komu patrili, čiže je to katastrálna mapa. A zrovna tam je aj rieka Rajčanka, ktorá sa v tom čase volala teda Žilinka. A vlastne to premenovanie tej Žilinky na tú Rajčanku bolo vtedy, keď Žilina išla do úpadku a začali sa voči Žiline presadzovať možno menšie mestečka v okolí ako Rajec, Kysucké, Nové Mesto a podobne. No a v podstate ten Rajec dosiahol nejakú tým, že Žilina upadala a Rajec zase stúpal, tak sa tak nejako vyrovnali a vtedy prešlo aj na to v 19. storočí to premenovanie na Rajčanku. Takže máme to aj na vojenských mapovaniach, takže to skutočne to tak je. No, takže Žilinec a Žilinčan je len tá zmena gramatiky, ale tí starí starousadlíci si hovorili, že Žilinci. No. Ako vznikol ten, alebo v podstate, ako vznikol tento, táto organizácia alebo občianske združenie? No to by ma teda zaujímalo, že čo vlastne bolo, že aká idea bola na počiatku, že či to malo byť iba nejaké združenie priateľov Žiliny, alebo už ste vznikali aj s nejakým konkrétnym cieľom, alebo to bola, ja neviem teda, to mi musíte vypovedať, že či to nebola náhodou nejaká kaviarenská záležitosť, alebo niečo podobné. Takže ako to bolo? Veľmi dobre ste to bola v tom aj kaviareň, všeličo v tom bolo. Lebo zbor Žilincov vznikol až na druhý krát. No a ako to vlastne vzniklo? Bolo to v roku 1987, 87,
september, taký krásny deň, a ja som išiel po bulvári za jedným kamarátom, ktorý tam býval na Hlinách 4. A oproti mne išiel Fero Král, ktorý mal ateliér, tam ako je pošta, pri blízko Vahostavu na Hlinách 6. A my sme taká ďalšia rodina, je to už nechcem bližšie rozvádzať. Tak sme sa stretli, sme začali rozprávať a ja som spomínal Mojmíra Vlkolačka, ktoré som ako uznával, akože žil, že maluje to a tak, čo ja robil tie veci tam v tom Svetom Štefánovi, v tom kostole, tam niečo odkryl a tak ďalej. A jak som spomínal, že Vlkolačka, tak Ferokrát povedal, to je slabý maliar. Tak mňa to tak zamrzelo, preboha, že ja ho uznávam, to je slabý maliar. No išiel som k tomu kamarátovi, tam som bol krátko a vracal som sa a na námestí, tu na vtedy to bola Dukla, tam bola tá budova, čo to bolo MSN-ové, čo potom sa zbúralo, kde je teraz Goldwing, hej. A tam som stretol jeden, sa volal Eduard Alex Sopušek. To bol taký nejaký dramaturg alebo v divadle, aj novinár. A on písal do kultúrneho života Žiliny také o Žiline, také príbehy. Čiže on zobral ten historický dej a potom to tako rozvidul ako v podstate ako taký nejaký príbeh. Hej. To bolo, ja som to si to kupoval, tie kultúrne života, možno že 3-4 roky to tam vychádzalo. A on písal pod pseudonym Jan Rovesný. Ja som nejaký Jan Rovesný, to nepoznal Jana Rovesného, ale v antikvariáte som sa s ním zoznámil a sme tak debatovali a tak. A to, čo som stretol, v ten istý, keď som sa vracal, ja od toho kamaráta, hej, asi po 3-4 alebo pol hodiny, ako som stretol Fera Krála, toho som stretol pred tou budovou, čo bolo ten, čo je už zbúrané, hej, pred vterajším mestským národným výborom. Ja som sa rozprával, som povedal, že bol som s Ferom Králom, ten zase, čo si povedal o Ferovi Královi. Myslím si, tak preboha, tak ja uznám Fera Krála, ten zase na neho toto. Zišiel som dole, tam bol Vlkolačka, som stretol pred tým Španielovým domom, kde teraz nejaká banka, predtým tam, teraz je tam sa banka nejaká, hej, no, Bubka, hej, no. A Vlkolačka, taký fešák, hej, my som štihli, taká pekná dievča išlo na bicykli, pozdravil hore ma, odkiaľ také pekné kočky poznáte? No, že poznám jej mamu. No a teraz, keď som spomenul teda Sopuška, že som stretol, tam on povedal, to je Luterán. Ja som si povedal, preboha živého, všetkých troch uznávam, hej, a jeden na druhého sa akože ohovarajú. Tak som si myslel, mohol, že preboha, že by mal nejaký spolok vzniknúť v Žiline, kde by tí umelci spolu ako spolupracovali, hej, a by som povedal, bojovali spolu za Žilinu a nie jeden druhého akože ohovarali. No to bola taká, to bol ten jeden deň. A vtedy som si aj jednu knihu kúpil, sa mi zdá, že Alexander Fricky sa volal autor, a to sa volalo Mestské pamiatkové rezervácie na Slovensku. Tá vyšla sa mi zdá rok predtým, asi v 86. A tam bolo, sa mi zdá, v úvode bolo písané, že v Prahe v roku 1903 chceli zbúrať blok barokových budov. A vzniklo tam združenie za Starou Prahu, a tí zabranili tomu. Čiže za Rakúsko-Uhorsko v 1903 zabranili tomu, že tie budovy sa nezbúrali. Je to bolo v úvode tej knihy písané. No, tak si myslím, že však bolo aj tak v Žiline niečo také vzniknúť. Ale v živote som nemyslel, že ja by som sa tam mohol v tom nejak angažovať. Že tak sa by to bolo byť. No. A potom, čiže toto bolo v 87. v septembri, a ďalší rok v 88. niekedy na jeseň, asi v oktobri, spisovateľ známy Jan Lenčo oslavoval 55-ku a robila mu tu na bulvári okresná knižnica na Hlinách 3, hej, ako tak. A tam sme dostali aj Miro Frigel, ja a ešte Libor Zavodský. My sme robili už tie vtedy tie premeny Žiliny, tie výstavy, hej, a potom my sme už dávali aj s Mirom tie historické klenoty nášho mesta do kultúrneho života Žiliny. Tak potom už taky si nás začali vážiť, tí nejakí staršie nás pozývali na nejaké veci. Aj tento Lečo nás pozval na tú 55-ku. No tak prebehlo to tam na to lekárneho hore. A Lenčo, on si rád tak, ako mal rád vínko, tak on povedal, keď už to oficiálne skončilo, že poďte, pozývam vás do Grandu. No tak asi 7 sme sa vybrali do toho hotela Grand. A tam nejaký salónik na prvom poschodí, no už sa trošku nejaké vínko vypilo. A mňa to vtedy mi to tak nejak, hej, to víno, akože víno inšpiruje. Tak mu napadlo, že čo keby vznikol, že ako také cech Žilincov, aj som napísal, až to mám, kde si som to našiel, hej, cech Žilincov, a že kto je za to, hej. Tak sa tam podpísali, sme sa tam asi 7. Ešte Miro Frigel tam ešte troch dopísal. Hej. Takmer celá Žilina. Čo? Nie, no. A bola tam zástupkyňa, neviem, hovorí meno, zástupkyňa riaditeľky okresnej knižnice, a tá povedala, ja vás naraz na jar zavolám do tej knižnice, lebo to bolo niekedy v oktobri. No som ju stretol, že, čo, že niečo, hen tam je, ono je, asi zo dva razy, nič nebolo. Prišiel 89. sa to všetko pretočilo. Na zhodou okolností, že ja som sa nebol nejaký žiadne angažovaný, ale my tam ako, či nemali ľudia, alebo čo, ma tam navrhli za podpredsedu Mestského národného výboru a stal som sa podpredsedom Mestského národného výboru v tom, ešte za inžiniera Lacka, hej, čiže ešte pred slotom. No a v septembri sme boli v Nanter, to bola taká družba ešte za komunistov z Nanter, to je ako predmestie Paríža.
No a sme sa vrátili a bolo také voľnejšie a ten Lasko bol, okrem toho, že bol predseda Mestského národného výboru, bol aj poslancom za KDH v Národnej rade slovenskej, tu ja v Bratislave. Tak on odišiel a ja som tam čosi nejaká bola tam, to bola ako štatút rady Mestského národného výboru, sa na to díval a vtedy mi to jak si preplo v tej hlave, ma to napadlo a za 3 dní som zosmolil také nejaké stanovy spolku, ktorú som ja nazval, že Rada starších Žilincov, čiže ako napríklad Rada starších, ale som nemyslel, že ja tam vôbec budem, hej, že tí starší by sa mohli nejak spojiť, že Rada starších na Žilincov, že na tí, buď tí starí rodáci, alebo buď tí rodáci, alebo tí, ktorí tu dlhšie bývajú. No. Tak som toto napísal. Takže koľko si mal rokov vtedy? Vtedy, no, tak neviem, hovorím, to by si vypočítali. No. Tak som to na tento a hovorím Mirovi Fligovi, lebo sa robili tie premeny Žiliny, výstavy premeny Žiliny a teraz mal byť 9. októbra 1990, 6. ročník. A on tak, no my sme, keď boli tie výstavy, my sme pozývali tých starých Žilinčanov, keď to skončilo, tak sme ich poslali do Slovaky, sme ich pozývali, no a niekto si dal kávu, jedno trochu vína, ešte necelý 200 korun dostal, aby sme to s Mirom zaplatili. A hovorím, Miro, počúvaj, ja mám svoju kanceláriu, takže na čo to budeme chodiť s nimi do Slovakie? Urobíme to u mňa, dám tam, čo ja viem, hento mám svoje a víno kúpime a dáme si na polia tak. Tak ja som myslel, že by Fero Král mohol byť nejaký šéfom toho. A teraz bola tá výstava, už to skončilo, takto slavnostné toto, hej, v tom dome odborov. Fera Krála nevidím. Vybehol som pred dom odborov, no Fera nevím, ani tam, ani tam. Vrátil som sa a už sa to rozchádzalo. Tak tí, čo zostali, som pozval ako k sebe. No a medzi nimi, napríklad ako Mašaneho ešte jedného, to bol fotograf, sa volal Marto, tých som ani nepozval. A nejak sa tam dostali, tak nás tam bolo 10 v tej mojej kancelárii. Tak sme ich ponúkli a ja som dnes začal z hurta, že by mohla sa taká organizácia založiť, hej, že mám aj tie stanovy, že Rada starších Žilincov. A na to vyskočil všeobecne uznávaný doktor Žabkaj a povedal, čo za rada, jaká rada, to bude zbor. Ja som čo, jaký zbor, hej, ja hovorím, to bude ako zbor učiteľov, hovorím. Nie, to bude ako zbor Židov, hej. Ale nie so Židmi, ale tak poznáte tú operu od Verdiho, hej, čo ste to videli, tak viete, čo tam je. Takže tam on to zvratil, hej, že zbor, tak hovorím, dobre, no však hovorím, tak raz to skrachovalo, to mal byť ako cez Žilincov, tak chvála Bohu, že ten Žabkaj toho chytil. Dobre. No tak potom, ja som začal čítať tie stanovy, čo som napísal, Žabkaj to začal tak právnicky upravovať. Tak toto bude hen tak onak. No a potom to skončilo a Žabkaj už začal ten príjmací akt. Takže tam boli 6, to bol doktor Žabkaj, Mojmír Vrkuláček, Jan Fratrík, Fratríkov brat Moko, fotograf Marton, to nebol ten komunista, ale to bol fotograf, hej. A potom ešte inžinier Mašany. To boli 6. No a 5 sme tam boli takí mladší. Tak oni sa tak ako prijímali, ten akt viedol ako prijímania ten Žabkaj. A bol tam Štánsky, hej, ktorý bol ako, no už bol vtedy tiež riaditeľ okresného archívu. No, že beriem, kto je za to, aby zobrali, ako sme prijali aj promovaného tohoto historika, ako Petra Štánskeho. A ja som tak vyskočil a hovorím, ešte nemá 45 rokov, lebo ja som urobil takú kategóriu, hovorím, s Mirom by sme sa tam mohli dostať, tak som dal, že nad 50 rokov, že rada starších, tak to musí byť nejaký starší, nebo nejaký sopiaci, hej. A hovorím, tak niekedy by sme tam mohli byť, tak som dal ešte taký, akože čakateľov, že mimoriadnych členov 45 až 50 rokov, ale my sme ani nemali toľko rokov, hej. No a ja hovorím, že však Štánsky ešte nemá ani 50, a tak hovorím, to nevadí, berem aj vás. Tak sa to zmenilo, ten Závodský mal, najväčší mal 41, tak som bral aj toho, teraz akože 10, hej. Takže boli 5 boli zakladujúci členovia, to boli ako riadni členovia, obyčajný člen, ako bol, ten sa nechcel moc angažovať, bol ten Moko Fratrik, čiže Ignác Fratrik. No a my 4 sme boli ako takí títo mimoriadni. No a tak to začalo. A Žabkaj povedal, doktor Žabkaj povedal, čiže to bolo založené ako zbor starších Žilincov. No ale potom doktor Žabkaj hovorí, na čo starších to vyhodíme, hej, tak sme to vyhodili, tak vznikol potom ako zbor Žilincov, hej. A doktor Žabkaj povedal, no ale ja to dám zaregistrovať na ministerstve vnútra. Dobre, no ale to trvalo skoro rok, kým sa to zaregistrovalo. Tam vyčítali dve veci nám, že tam musí byť akože, ako sa aj rozpúšťa spolok. A ja som si myslel, teda som si nemyslel, že by som tam bol na začiatku hneď. Takže im požičam svoju kanceláriu. Do tej kancelárie sa nejakých 25 ľudí zmestilo, tak som tam aj, že stav, že 25, hej. A oni sú odmietli, nemôže byť 25, to nemôže byť obmedzené, že koľko to. To trvalo rok, čiže v 90. sme sa schádzali u doktora na Klemensovej ulici, u doktora Žabkaja, 5.
Potom tí dvaja, čo tam boli, ako ten Mokofratrik a ten fotograf Marton, tí už ako nechodili, prestali chodiť, aj ten Libor Závodský. Takže tí štyria, čo ostali, tí zakladajúci členovia a mňa a Mira Fligla, pozval ten doktor Žabka, ja som toho doktora Žabka samozrejme aj predtým poznal, aj som s ním konsultoval nejaké veci, keď som písal niečo o Žiline a tak ďalej. Tak sme chodili k nemu, potom aj Mašany zase nás pozval to, zase k nemu. A tam sme tak, že niečo o Žiline, tak osvali, čo budeme robiť a tak ďalej. No potom sa to zaregistrovalo, už to ministerstvo súhlasilo, sa mi znam, že v novembri 1991, tak bola zvolená schôdza do domu odborov a bol zvolený prvý výbor. No. A potom sa to už rozbehlo. Takže takto, takto mohutne vznikol zbor Žilincov. Ja sa opýtam aj ďalších pánov, aby neostali len tak bokom, že dám im priestor. Chceli som sa opýtať, že či vy ste tí Žilinci takí tí roduverní aj s gruntom, alebo len takí, čo sa narodili, alebo takí, čo tu dlhšie žijú? Tak ja nie som s tým gruntom. Ja som sa narodil v Žiline, ale ja som vyrastal, teda do základnej školy som chodil vo Višňovom a Višňové bolo v 80. rokoch pričlenené nakoniec k Žiline, ale to ja už som býval v Žiline. Lebo ja, ako náhle som skončil základnú školu, tak som vyplával preč na školy a tak ďalej. Som sa vrátil potom do Žiliny a v Žiline som si budoval už nejakú pozíciu, ale teda budúcnosť. Tak to som si predstavoval, že budem žiť tu, že tu budem mať teda rodinu, deti a tak ďalej a tu budem pôsobiť, až kým nezomriem. No, napríklad. A ako ste sa, alebo kedy a ako ste sa dostali k Žilincom? Tak, či ste boli tak úplne od začiatku, akože no nie, možno v tom 90., ale že kedy to bolo a za akých okolností? Kto vás pozval? Či ste splňali vek? A podobne. No, som tie, ako Gusto hovorí, bol som taký sopliak, hej, v podstate. Tak robil som na Krajskom úrade v Žiline, na odbore kultúry a to je zvláštne, že čo život prinesie, že aj nejaké náhody, alebo možno ani je to riadenie osudu, alebo neviem ako, ale prišiel tam k nám na odbor pán inžinier Mašani a vtedy mal nejaký veľký problém. No a ja som potom zistil, lebo nejakí ľudia ho posunuli ku mne, do mojej pracovne. No tak prišiel a sme sa porozprávali, ja som zistil, že vlastne vtedy zomrel herec pán Šulík, Anton Šulík starší, hej. A on moderoval slavnostnú akadémiu zboru Žilincov. A to viete, že to je odovzdávanie prestížnej ceny Genius Loci Solnensis a predtým ešte sa vyhodnocuje tá skladateľská, školská skladateľská súťaž Adama Printoviča. No a teraz on mi tam rozprával, že teda ako to oni asi tak robia a tak som počúval a máme problém s týmto, lebo ten pán Šulík nám zomrel a neviem čo. A ja vrajím, takýto scenár by sa vám nepáčil. A som mu povedal tak zhruba asi, ako by som si to ja predstavoval, takú predstavu. A potom som mu povedal ešte jednu takú predstavu, že ako by sa to mohlo asi tak robiť. A asi sa mu to pozdávalo, lebo čo potom ma volal na stretnutia zboru Žilincov a pomaly ma vťahoval. Ale to bola asi aj tá taká diplomácia, že v podstate som tam, Gusto môže potvrdiť, som tam nahradil možno toho pána Šulíka. A vlastne som potom robil scenár a robil som moderoval som tú slávnostnú akadémiu a zo začiatku to bolo také zvláštne, lebo viete, my sme sa nemohli dostať na radnicu s tou slávnostnou akadémiou. Tak sa to robilo v konzervatóriu, v koncertnej sále, robilo sa to v Mestskom divadle, robilo sa to v Bábkovom divadle, podľa toho, kde bol voľný čas v tom čase, keď my sme to mali robiť, na začiatku tých staromestských slávností. No tak sa to robilo. No a tam som musel ešte z Babkovho divadla, ja neviem, reflektory doviesť zo štátneho komorného orchestru, ozvučenie, ale ja som tie kontakty mal, nebolo problém to zariadiť, to prišla avia, vyložilo sa, tam odtiaľ sa niečo doviezlo avetkom, zase zo štátneho, a takto sa to porobilo všetko a zrazu to išlo, ale potom sme to presťahovali do Mestského divadla, lebo tam bol zvuk, čiže zvuková technika, svetelná technika, nemali sme s tým problémy, potom sme prišiel režisér Roháček, keď sa vrátil z Bratislavy a učil na konzervatóriu v Žiline, tak si vravím, no tak sme sa nejako zoznámili, tak vravím, tak poď nám ty pomôcť, nie? No tak prišiel a už som sa odbremenil, že on robil režiu a už robil scenické prvky, dostal to na vyššiu úroveň všetko, zakomponoval perfektne svetlá, vedel s tým robiť ohromne,
Takže už sme potom robili aj také, že k tým oceneným už sa nie len, že sa niečo zahralo alebo zaspievalo, ale už aj baletné číslo sa urobilo, alebo nejaká scénka. Alebo niečo, a on to vedel, on to takto spravil, aj balet sa nacvičil s pani Betkou Lálkovou a takíto ľudia nám pomáhali, veľmi šikovní, ktorí to robiť vedeli. Takže ja som sa tam takýmto nejakým spôsobom ako nachomitol, dostal a som sa tam nejako tak zapracoval. No a už sa robilo všeličo, no a už to išlo. No. Výborne. Ďakujem. A teda ešte na nášho tretieho hostia. Joško, ako to bolo s tebou? Ty si teda, priznaj farbu, či si s gruntom, či bez gruntu. No, ja som iný celkom iný prípad. Ja som sa v Žiline nenarodil, ja pochádzam zo stredného Považia. Moja spadová oblasť, my sme chodievali tak do Trenčína, už ako decka sme sa chodievali hrávať na hrad. A osud ma zavial sem, že som sa tu oženil. Tak som sa stal Žilinčanom, nie som Žilinec, som bol Žilinčanom. No a tu som ako žil, ale bol som trošičku aj sklamaný s tým, že tej období pred tým 89. rokom bola taká veľká, dosť veľká nevedomosť z tej histórie. Vychádzalo, ako tu povedal pán Krušinský, v tom kultúrnom stredisku, že ten program a tam bolo tej Žiline písané. No, čo ste tam vydávali vy ako... No, a ešte doteraz som mám povystrihované o jednotlivých tých historických pamiatkách, lebo dovtedy to nebolo, aj keď by vznikali nejaké farebné publikácie o Žiline, tak z tej histórie len taká strohá história alebo revolučné tradície a tak ďalej. Potom taký prelom nastal, že sa objavila taká významná kniha, a to bola tuto pán Krušinský Fligel, čo vydali, to boli premeny Žiliny. A to bol taký významný zlom, že ešte to bolo v roku 89 či 90, ale to bolo niečo, tak sa muselo pripraviť ešte ako v tom období a to bolo dosť také nezvyklé, že taká kniha vyšla a tam bolo už pomerne dosť dobre zmapované o tých jednotlivých historických pamiatkách. Ja osobne som sa o to ako veľmi interesoval, lebo keď som niekedy spomenul, že Burianova väža, ale to poviem úprimne, ľudia nevedeli, že čo bola Burianova väža. Oni povedali zvonica alebo tak. Nevedelo sa, lebo sa to tak nedávalo ako na verejnosť. Ale po 89. roku, keď sa uvoľnila situácia, tak začali aj s tými výstavami, aj rôzne publikácie začali vychádzať. A rozširovalo sa to povedomie medzi tými ľuďmi. Úplne nová atmosféra bola. Teraz, ako som sa dostal do zboru Žilincov, no, ja som fotografoval. Mám aj svoju vlastnú webovú stránku Žilina Galérii, možno, že ju poznáte, je tam asi 60 000 fotografií, sú tam historické texty, učia sa z tej stránky, školy ju používajú, ale ja som bol oslovený pánom Fligom, nebohým, ten ma oslovil, že či by som sa nechcel stať členom zboru Žilincov. Ja som v prvom momente dostal šok, lebo ja som vedel, čo je zbor Žilincov, že to je taká výberová organizácia a zrazu vás niekto telefonicky osloví, že či by ste tam nechceli byť, tak som nevedel. Som bol normálne z toho ako zošokovaný. Tak samozrejme, že som neodmietol, potom som sa ohlásil, som neodmietol. A tak do toho kolektívu som sa ako dostal. Asi si zapadol veľmi rýchlo. Tak zapadol som, no tak ako... Lebo sú tam skutočne boli tak zaujímaví hlavne ľudia. Hlavne si asi všetci rozumiete, to je dôležité. Áno, ale ešte dôležité je povedať to, že sú to aj také, že smutné udalosti, pretože tí, ktorí zakladali, postupne odchádzajú a musí sa to ako obnovovať, že sú starší a potom aj novší musia prichádzať, čiže aby sa udržiavala aj tá členská základňa. A je tam taký dosť, ako, no, taký výber prísnejší, že kto tam ako je, no tak som sa dostal ako medzi členov zboru Žilincov. Áno. Ja tak sa vrátim možno k tej knihe Premeny Žiliny a vôbec tie vaše výstavy, ktoré sa tu spomínajú. Tá kniha Premeny Žiliny, to už bola aktivita vaša osobná ako autorská, alebo už to súviselo s činnosťou zboru Žilincov? A aká bola prvá akcia zboru Žilincov? Okrem toho, že ste vlastne založili ten zbor. No, treba povedať, aby som to ešte trochu doplnil, že ešte predtým, hej, predtým, to, a môžem to aj dať, kto by mal o to záujem, 5 kusov, vyšla takáto brožúra, kde sme to v podstate robili traja,
Mesto Žilina nemalo, vyšli také, že dejiny a súčasnosť, neviem, či posledné asi v 70. roku. A vtedy ten predsedom Mestského národného výboru sa stal pán inžinier Jan, alebo no, vtedy, že súdruh, ale pán hej, inžinier Jan Hlinka, ktorý tragicky zahynul, keď ten, nabúral ten autobus do tej železničnej, do tej rajeskej Anči. Hej, no. Hej, no a ten bol taký, by som povedal, ako kultúrne založený a mu to chýbalo, že teda nie je nejaká, túto, že nejaká brožúrka, že by sa aspoň také niečo urobilo. Tak vedúci odboru vnútra sa volal inžinier Jozef Turský, tak ten nás, my sme už s Mírom začali, tie premeny Žiliny sa začali robiť, tak zavolal Míra Flígla, mňa a Jura Popluhára, ktorý potom bol dlhé doby tu aj riaditeľom dopravného podniku mesta Žilina. Tak sme takú brožúrku dali dokopy o tej Žiline. Ja to potom môžem, 5 ich mám, tak si ich môžete aj zobrať, niektorí, ktorých chcete. A táto vyšla v 86., aby bolo aspoň čosi o meste. No, čiže ja som tam robil text, Miro Flígel tam robil fotografie, reprodukcie fotografií a Juro Popluhár tam dal mapy. No, to vyšlo v tom 86. No a potom, tým pádom, že aj toto malo nejaký úspech, a to sa hneď ako rozpredalo, len či to bolo 10, či koľko vytlačkov, tak potom už sa išlo, že kniha bude. Takže to bola iniciáva mesta, to bolo vydané sa mi za 15 000 vytlačkov, tie premeny Žiliny. Bolo to chvíľu v obchodoch a potom sa to nejak stiahlo. My sme dostali ako autori po 10 kusov s Mirom, hej, a nejakých 6 000 korún ja som dostal za to. No a potom som ešte dostal akože podpredseda MSNB ešte nejakých 10 kusov. No ale to sa rozdalo, tak kolegovia, všelijak kto to odo mňa pýtal, tak som tam išiel, už neviem, kto to bol nejaký, už bol Slota tam, hej, tak do také miestnosti ma zaviedol, 50 kusov som si dobral. A celá tá miestnosť, to bolo plné tých kníh. No ja som preboha živého, však to nie je to, kedy to dajú. Ale ten Slota, ten to rozdával. Potom som si ešte o 2 roky som prišiel, to už bola taká maličká kopka, takže tam nejakých 12-13 000 kusov sa za tie 2 roky rozdával. Takže to v podstate išlo medzi obyvateľov. Čiže toto bolo darom. Iniciatíva, pardon, to bola iniciatíva, nebolo to na iniciatíva. Aj toto bolo iniciatíva Hlinku. A aj to ďalšie, samozrejme, tiež ešte bolo Hlinku, Hlinka žila, potom zahynula, ale kým tá kniha to sa pripravovala 2 roky, hej. Čiže ona v 90. Na počiatku vyšla, toho. Hej, čiže tie premeny Žiliny, to bola iniciatíva mesta, ale nás si vybrali, že my, aby sme to robili, hej, lebo sme už mali nejaké meno, hej. Takže to nebola iniciatíva nás. A teda, keď... A to vzniklo, ešte, pardon, ten zbor Žilincov vznikol, bol založený 9. októbra 1990, a tá knižka Premeny Žiliny vyšla v máji 1990. Čiže to predchádzalo, to bolo pol roka, vyšla predtým, ako vznikol zbor Žilincov. Tak to sú tie všetky tie dátumy, ako to bolo, ale tak už ste vtedy určite nejakým spôsobom. No a keď Premeny Žiliny nebola prvotná akcia, čo bolo prvé? No prvé, tak to, prvé čo aká bolo, bola prvá akcia prvá, áno, zboru Žilincov prvá vôbec? Prvá akcia zboru, čiže vzniklo to. Potom ešte doplním takto, že kto sa tam ako dostal. Hej? No doktor Žabka, aj treba povedať, to bola veľmi význačná vec, ktorá o mnoho bola dôležitejšia ako tieto knižky. A to bolo, že rozhodovalo sa o tom, ako bude vyzerať námestie, či v tej námestie Dukla, mestská pamiatková rezervácia, či Žilinský rynok. Doktor Žabkaj bol taký tvrdý, fundamentálny ako Žilinec, hej, pretože on mal tých predkov, starí rodičia, prišli kdesi od Radvane, sa mi zdá, bol nejaký puškár, alebo čo bol jeho starý otec, hej, ale potom tí ďalší všetci žili tu, hej. A on, ja som s ním chodil, keď som nejaké články písal o Žiline, tak som mu zavolal niečo, niekedy som išiel k nemu, sme porozprávali u neho v byte, tam na tej Klemencovej, a on mi hovorí, že ide... že teraz sa bude rozhodovať, ako to na meste bude vyzerať. Buď sa obnovia štíty, to robil stavoprojekt, projekt, akože, ako to, a druhé, to robil nejaký projektový stav kultúry Bratislava, to malo byť len tak trochu upravené, že boli by tie strechy tak spadované, pretože tie štíty vypadli v roku 1886, myslím, že dobre hovorím, bol požiar, a potom to urobili tak, pretože keď je brna horej, tak dali to zospadnúť dole do námestia, čiže vtedy zanikli tie štíty, hej. Čiže teraz bola jedna koncepcia stavoprojektu, obnoviť to so štítmi, alebo projektový ústav kultúry Bratislava bez štítov, hej, len trošku to tak, jak to je historicky, trochu upraviť. A Žabka povedal, teraz sa to láme, musíme presadiť tie štíty. Tak by dal takú rezolúciu, tam bol otvorený list predsedovi a podpredsedom MSNV, hej, teda na čele s Hlinkou a tým ďalším trom podpredsedom. No a že on povedal, že on má v literárnych novinách, že má z nejakou z rodiny a že on to tam uverejní. No, že aby som, mi hovorí, že aby som to podpísal. Ja hovorím, však pán doktor,
Takže ale iné bolo, či dôchodca podpíše niečo, hej, to už nemôžu moc naháňať za tých komunistov. To nebolo, že taká výzva otvorený list, tak nejak nebežalo ešte moc príliš. Hej. Ale tu mi tá ukáže, túto podpíšte. A hovorím, však kde ste vy to? Však vy ste to, Ferokrát, ten bol tam hore podpísaný. No hovorím, však vy ste tu tam dole. No ale viete, ja som to, ty sú obhajoval to, keby nebolo dobré, keď som bol hore. No tak sme to potom aj s Mirom podpísali. Podpísalo to dosť ľudí. Dokonca aj Bratislavčania, ono to vyšlo potom v tých literárnych novinách, sa mi zdá, v 88. Aj Bratislavčania to podpísali asi 10 alebo 12 teda Žilinčanov, alebo Žilincov žilíci v Bratislave. A zažilo asi takých 30 ľudí. No a potom z týchto ľudí, potom to malo veľkú odozvu, malo to na celom Slovensku, sa začalo o tom diskutovať, ako sa obnoví to námestie. No a potom ja som akurát takú maketu doniesol do Bratislavy, keď sa už malo o tom rozhodovať a nakoniec vtedy som bol už tým podpredsedom a vtedy sa potom rozhodlo, že sa obnoví to s tými štítmi. Takže toto bola, hej, čiže tá iniciatíva doktora Žabka aj bola ono väčšie ako tá kniha alebo táto brožúra. Hej. Čiže... A potom, ešte chcem povedať to, ten doktor Žabkaj, potom, ja som hovoril, no tak mali byť tí, čo chodili na tie výstavy premeny žili, čo by sme robili s Frílom, tak tak by tam mal byť. A Žabkaj zase tí, nie všetci, aj iní, čo podpísali tú deklaráciu, teda ten otvorený listov vedeniu mesta Žiliny, takže aj z tých. Tak z toho potom boli prijatí do zboru Žilincov, hej. No a potom bolo oficiálne už v divadle, sa to už ako bolo tá prvá členská schôza, tak sa to zvolilo, zvolil sa výbor. A prvou akciou bolo čo? Bola naťahovačka o budovu okresného výboru komunistickej strany Slovenska, čiže je tu tak ako, že ako mestský úrad, hej. Na to si robilo na jednej strane na rok mesto Žilina a na druhej strane si narobila Žilinská alebo vtedy ešte Vysoká škola dopravy a spojov, hej. Tak tí dvaja sa, každý hovoril svoje, Slota hovorí, už bol Slota hovorí takto, my to chceme, lebo máme také dôvody a už niekto tam bol rektor, tí hovorí, my máme také dôvody, no. A my sme boli takí ako takí rozhodcovia, teda my, nie ja osobne, ale hlavne doktor Žabka a inžinier Štefan Mašany, že aby sa nejak dohodli a takéto. Takže to prvá akcia bola také zmierovacie rokovania, sme tam boli rektor, vedenie, hej, Slotan tam prišiel zase s celou tým ansamblom a to bolo v PKO, čiže v Mestskom divadle. Čiže prvá akcia bola takáto. No, takže vlastne vďaka zboru Žilincov už vieme, že máme mestský úrad tam, kde máme, dá sa povedať. A že vďaka tomu, hej, ale vďaka aj teda hlasu zboru Žilincov, dnes pamiatková rezervácia sa opäť vracia k tým štítom, ktoré boli pôvodné a charakteristické pre Žilinu. Ako poradný dôležité je, lebo ja mám zase také zásadu, že historická pravda, čiže nie, že budova mestský úrad je tam, nebola zasluha zboru Žilincov. Hlavne doktor Žabkaj, to boli v podstate len dvaja, doktor Žabkaj a Štefan Mašary robili takého zmierčeho, aby sa to zamieralo dohody, hej. No, určite ale, áno, že, to že to prípadlo mestu, to nie je zároveň zboru Žilincov. No však to zase som nemyslel to tak, ale že ako... Ani, že to, ako je to obnovené. Ovšem, že tú iniciatívu, že sa to rozbehlo a celoslovenská, že sa ľudia k tomu vyjadrovali, áno, obdobne to v tom historickom štýle, tú Žilinu, hej, tú mestskú pamiatkovú rezerváciu, začalo písať to v tlači, v odborných časopisoch, architektonických, hej, tak to bola tiež osobná zásluha doktora Žabkaja, nikoho iného, no ale my zase sme to podporili, hej, čiže, no, ale to bol Žabkaj. Čiže mali ste silného lídra, dá no, sa povedať. Hej, no, ale to vtedy ešte nebol zbor Žilincov, hej. Áno, takže zbor Žilincov... Jožko, môžeš aj ty, keď už držíš ten mikrofón. Vieme, že sa teda venuje takým aj zásadným otázkam, ako je teda výzor Žiliny, má vždy nejakú takú tú poradnú, nejakú funkciu. Čo momentálne, alebo čo už všetko zbor Žilincov zrealizoval, alebo čo je niečo také najzásadnejšie, pričom si sa ty zúčastnil. Som chcel, že čo je Jožkovi také najbližšie a čo vlastne... Čo môžeš povedať o sebe, že priložil som ruku k dielu významnou mierou? Tak za to obdobie, ako vznikol zbor Žilincov, tak je to pomerne veľa. Pretože sa to sústredovalo z začiatku na tú mestskú pamiatkovú rezerváciu, ale postupne sa prechádzalo, že sa vydávali aj publikácie sa vydávali, potom pamätné tabule, rôzne semináre, zaujímali sa stanoviská k rôznym, keď bolo niečo, že sa išla búra, napríklad stará fara,
tak ďalej. Čiže rôzne veci tam bolo. Ja by som možno, že povedal aj o tej ekuze teraz. Napríklad aj na podnet zboru Žilincov vznikla ekuza. Ekuza to je Ekumenská rada cirkvi v Žiline. A tá vznikla v roku 1999. Bol to, dá sa povedať, taký ojedinelý projekt v tom čase na Slovensku, že tam sa združujú kresťanské cirkvi, ktoré sú v Žiline, a židovská náboženská obec. Tam je sústredených teraz 7 kresťanských cirkví: rímskokatolická, evangelická, grécko-katolická, pravoslavná, cirkevný zbor, českobratská cirkev Adventisti 7. dňa. Plus ako židovská náboženská obec. Keď tento projekt vznikol, bolo to ojedinelé v tom roku 1999 a vtedy aj prvýkrát sa spravili také spoločné modlitby za mesto. Prvýkrát to bolo v kostole obrátenia svätého Pavla, ale v neskoršom období sa tieto modlitby za mesto konajú vždy pri staromestských slávnostiach, ktoré tiež bol iniciátorom zboru Žilincov. To potom tu pán Krušinský môže okolo toho povedať, že to vyšlo ako zo zboru Žilincov. Každú sobotu potom, keď sú staromestské slávnosti, tak sú modlitby za mesto. Táto ekuza sa pravidelne schádza. Nezostalo to len tých spoločných modlitbách za mesto, ale robí sa aj, je týždeň modlitieb v januári, kde v jednotlivých kostoloch alebo chrámoch postupne prechádzajú ľudia v tom týždni a sa modlia. Čiže raz sú v evanjelickom kostole, ďalší potom sa stretnú v grécko-katolickom na sídlisku Vlčince a postupne sa tak, ako sa prechádza, skrátka taká ekumenia to je. Potom zaujímavá činnosť je, čo vyšlo už potom ako z tej ekuzy, že sa robí aj v jesení kresťanský týždeň. Vždy je tam niečo nového, ale nie je to tak, ako sa dalo povedať, niekto by si myslel, že keď kresťanský, ale to pre celú širokú verejnosť. Napríklad minulý rok tak bolo verejné čítanie z Biblie, tuto na Farských schodoch pri katedrálnom chráme. Potom je ďalší deň, pán prikryl aj so seniorom, evanjelickým farárom, pánom Kaňuchom, bola prehliadka po mestskom cintoríne, kde sa ukazovali hroby významných osobností cirkevného života, či katolického, alebo evanjelického a tak ďalej. Čiže to bolo veľmi zaujímavé pre širokú verejnosť. Čiže okrem toho, napríklad aj rôzne sú tam sústredenie v tom kresťanskom týždni aj výstavy a napríklad minulý rok sa podarilo, že prišiel pomocný biskup Halko z bratislavskej diecézy a ten rozprával v neologickej synagóge o Šlomovi Breznicovi. To bol jeden z tých, ktorí boli zachránení v sirotári v kláštore počas druhej svetovej vojny. Čiže takéto zaujímavé veci robí tá ekuza a ako som povedal na začiatku, bolo to ako z podnetu zboru Žilincov. Okrem iného, v tej ekuze tam chodievajú aj ako zástupcovia zboru Žilincov. Sme tam traja. Je tak podelené, že niekto má rímskokatolickú cirkev, Stan Kolajda, ten má na starosti evanjelickú cirkev, ja som dostal židovskú náboženskú obec. Vzhľadom na to, že tej oblasti som sa aj predtým venoval, tak som to ako veľmi dobre poznal. Som tam nápomocný, môžem povedať, pretože väčšinou sú tam starí ľudia, tak výstavy, prednášky chodím rozprávať na školy o judaizme a rôzne takéto o športe židovskom. A sú to také zaujímavé témy. No a teraz, no, už pár rokov robím aj prevodcu na židovskom cintorine pre stredné školy alebo aj organizované zájazdy. A čo ma potešilo aj teraz, môžem povedať, že nedávno sa ohlasili z Krmice dôchodcovia a idú sa pozrieť do Žiliny a chcú vidieť ortodoxnú synagógu, lebo Krmici nemajú, tam ju asi Nemci ako zničili. Chcú sa pozrieť neologickú synagógu a prehľadka po starom meste a ešte k tomu na cintorín. Čiže poteší nás to, musím povedať, že
aj z takej zlatej kremnice historickej, že prídu dôchodcovia do Žiliny a majú záujem o historické pamiatky. A ešte navyše by som povedal, že tá pani si vybrala, že chce vidieť katolický dom v Žiline a tak ďalej, si vybrala tie pamiatky, že ktoré sa ako chcú pozrieť. No čiže aj takéto činnosti sa zabezpečujú a samozrejme musím povedať, že to je bezplatne toto. Tieto veci, že čo sa ako robí pre Žilinčanov, ale aj pre tých rôznych zájemcov. Aj pre širokú verejnosť. Áno, tak. Ja by som sa ešte opýtal, že teda na začiatku bolo tých členov, sa zase vrátim, bolo 10. Že počas tých 20 rokov, teda 20 už pomaly 30. No, 27,5. No, takže hovorím, že pomaly 30 apríla. Rokov, že kedy bola tá základňa členská najširšia a koľko mal najviac členov zbor Žilincov? A koľko ich je dnes? No, tak asi najviac bolo zhruba 3. Ja tu mám takú, čo sme teda ako... To sme boli 4 autori tejto brožúrky, ktorá vyšla po 20 rokoch a teraz už tu nejak bude zostavovateľ, hej? Hej. No, takže tu bolo, počúvate, po 20 nemusí to byť úplne presne, tak od oka stačí. Ja vám to poviem, počkajte. Ale toto je zaujímavosť. Toto je jedna zaujímavosť. Momento. Čekajte, kde to tu nájdem? Kde ten počet? Nájde mi to, lebo to aj držím na mikrofón. Počkaj, som to mal. Hej, no. Tak počúvate. Tak za... od založenia roku 1990 do konca roku 2010 traja tu síce vypadli, ale ja som započítal aj tých, či je to Fratrika, Ignáca, brata toho Jana Fratrika, Libora Zavodského, Lenču Štyroch a ešte to Štefana Martona. Mi vychádzalo 68 a z toho doteraz zomrelo 35. Hej? Čiže normálne tu polovica je už kaput. Hej? Chcem povedať takto, že tu boli také osobnosti, ktoré nespomínali sme tu, hej. Napríklad, no, že bol tu... Presne, že osobnosti, rektor, to by chcel. Ježabek, hej, že to bol rektor Unie, to bol prvý, ktorý prišiel z Prahy, oni neboli ochotní ísť z Prahy, hej, že čo poviem, do takej Žiliny, hej. Ale on tak mal nie ani Žiline, ale tá príroda sa mu páčila, Malá Fatra, Tatry a tak ďalej, tak to zobral, hej. Ten bol našim členom, hej. Potom napríklad profesor Haran, ktorý mal veľkú zásluhu na to, že tá škola sa tu presunula, aj potom aj to zabezpečenie, že tí funkcionári postavili čem tie internáty na tých Hlinách 8, hej, aby tá škola vôbec tu mohla fungovať. Hej. Ten mal titul generála, hej, čiže to bol profesor, ale potom mal po tých 80, po tých previerkách mal nejaké problémy, tak potom mu to nejak vybavili, hej, dosť tak biedne s ním bolo, hej. Mu tam kto si to vybavil, že je do Egypta a tam predášal na vojenskej akadémii také technické veci, no ale tam predášujúci tak musel mať ten titul, tak dostal titul generála, hej. Takže tu boli, to by som mohol ďalších spomínať, tu boli veľké kapacity, ktoré síce teda, že napríklad, že boli, niektorí ani neboli Žilinčania, hej, ale ako prospeli, hej, že k tomu, že teda to malo taký ten celý ten zbor Žilincov. No tak my sme už tí takí, by som povedal, už sme tá generácia, ktorá žila za tej prvej republiky. Potom bola tá slovenská, potom možno ešte tie začiatky, hej, po vojne, no tak tí mali určité, by som bola vystupovanie, mali určitú kultúru. To boli inteligentní, kultúrni, vysoko vzdelaní ľudia. No my sme oproti im, keď to tak zoberiem, tak my sme Bčka, možno že aj Cčka, hej, takže to musíme si priznať, hej. No tak ale to ešte sa s toho snažíme ťahať, no. To bolo tradičné, klasické vzdelanie ešte vtedy. Ja som to aj tak nazval trošku, že ten zbor vlastne bol veľmi dobre poskladaný, veľmi umne z tých osobností a z tých vyložených vynikajúcich osobností, ktoré na pleciach svojho neodškriepiteľného renomé niesli ten zbor. Hej? A potom sú ďalší, medzi ktorých sa ja tak počítam, že ktorí zase vedeli tie výborné myšlienky, boli invenčne schopní a vedeli tie dobré myšlienky a tie nápady realizovať v takej serióznej kvalite. Hej? Teda lebo my sme robili aj tie podujatia rôzne a bolo ich treba dobre pripraviť, kvalitne, aby ten výstup bol taký dobrý. No, hodný. Takže takto je ten zbor poskladaný. Hej? Každý sa tam našiel, si tam nejaké miesto našiel. Takže zo začiatku, keď sa budovala štruktúra zboru, lebo to nebolo nič náhodné, to sa budovalo, hej?
tak sa to budovalo tak, že sa začali vytvárať, ja neviem, sekcie napríklad zboru Žilincov. A v tých sekciách tie sa vytvárali takým spôsobom, aby každý, kto do toho zboru prišiel a niečo teda priniesol a niečo tam chcel robiť, aby sa tam našiel, aby sa tam uplatnil. Čiže tak vznikla sekcia, ja neviem, osvety a kultúry. No prvá vznikla sekcia histórie, hej, potom sekcia osvety, tá sa potom ešte pomenovala, ešte pribudla tam sekcia osvety a kultúry do toho názvu, potom tam bola sekcia architektúry, sekcia umenia, tá sa potom rozčlenila na sekcia výtvarného umenia a to ostatné umenie sa pričlenilo k tej sekcii osvety a kultúry. A ešte tam bola aj, bol taký nápad, že vytvoriť sekciu masmediálnu. A ja osobne som za to nebol, ani som sa k tomu nechcel som, aby nejaká sekcia taká akože bola, pretože v každej tej sekcii boli tí jednotliví členovia boli tak zdatní, že písali sami od seba, písali o svojej sekcii, o činnosti zboru, uverejňovali to v jednotlivých periodikách. A nevidel som význam, aby museli byť takto združení, lebo v každej tej sekcii boli takíto ľudia schopní, ktorí písali a bolo. Ale potom sme spravili taký projekt, aby sme troška spropagovali viac ten zbor Žilincov u verejnosti, tak sa spravil projekt v spolupráci so Žilinským večerníkom, rozhovorov, lebo ako chcete najlepšie spropagovať, ako najlepšie spropagujete nejakú organizáciu, ktorá má vynikajúcich členov, no tak s rozhovormi s tými členmi, hej, o ich živote, o tom, čo všetko pre tú Žilinu urobili a tak podobne. Takže takýto seriál týchto rozhovorov bol publikovaný a okrem toho robila inžinierka Naďová, robila s rádiom regionálnym, ako som povedal? Bajová, pardon. Bajová, Naďka Bajová, ktorá už medzi nami nie, zomrela pred Vianocami minulého roku. Bohužiaľ, no. Tak ona robila tie rozhlasové relácie o tých významných umeleckých osobnostiach Žiliny a tak ďalej. No, tak to boli také veľké projekty. A robila sa napríklad Žilinská rozhlasová akadémia v rádiu, kde tam mala také 3 alebo 4 okruhy dokonca, že tam sa napríklad v prvom tom okruhu sa hovorilo o primariátoch Žilinskej nemocnice, aby ľudia vedeli, kde tam vždy nejaký primár hovoril o tom svojom oddelení a tak ďalej. Potom sa hovoril napríklad o štátnom komornom orchestri, o iných veciach a tak ďalej. No, takže všetko sa to pekne takto, tá Žilina približovala tie organizácie tým občanom. Čiže tá vlastne tá samotná funkcia, to aj teda jedna z tých funkcií toho zboru Žilincov, bolo v podstate predstavenie Žiliny vlastným obyvateľom. Dá sa povedať. Akože v podstate vy ste si zadali za cieľ urobiť osvetu medzi občanmi Žiliny, obyvateľmi Žiliny, aby vedeli, v akom meste bývajú a čo tu vlastne majú, aby si to ľudia uvedomili. Z toho vlastne vyplýva aj vaša publikačná činnosť, ktorá je veľmi bohatá. Myslím si, že tieto knižky, ktoré tu máme k dispozícii, ktoré doniesol tuto Jozef, tak môžeme ukázať, že to je tá história Žiliny. Má teda už 15 zväzk, môžeme to nazvať, alebo 15 jednotlivých častí. 14 je, pardon, celkom teda 14, je 14. 14, pardon, tak to ja mám potom zlú informáciu, ale ďakujem za opravu. Chystá sa nejaká nová do tejto edície? Je v príprave, alebo no, momentálne sa len zberajú materiály ešte? No chystá sa, a toto je ona, ešte v takomto stave je. A to práve z nej som chcel aj povedať tú informáciu, keď sme hovorili o tých aktivitách zboru, tak tu sú presne vymenované ako hlavné aktivity zboru, ktoré sú. Tak sú to staromestské slávnosti, hej? Slavnostná akadémia, tá sa skladá z tej prestížnej ceny Genius Loci Solnensis, to je udeľovanie tej ceny a školskej skladateľskej súťaže o cenu Adama Printoviča, to je odovzdávanie tých cen, ktoré sa tam robí. Potom stanoviská a petície, ktoré zbor pripravoval a prijímal a podával ďalej. Projekty, tie projekty boli celo ako zborové, alebo teda osobné projekty jednotlivých členov. Potom táto edícia História Žiliny, kde vyšlo tých 14 knižiek, súťaž Žilinských škôl o histórii a pamiatkách Žiliny, potom realizovanie pamätných a informačných tabuľ, čo má to Gustona na starosti, iniciovanie a podporovanie ekúzy a ekumenických modlitieb za mesto Žilina
No a besedy na školách o bývalom režime. To tak, také hlavné veci boli, ktoré posilňovali tú myšlienku, alebo teda ten cieľ Žilincov. Lebo ako chcete naplňať tú úlohu ochrany genialoci Žiliny, tak musia tí občania vedieť, aká bola ich história, nie? Musia ju poznať. No a toto všetko, tie aktivity, neboli náhodné. To sa všetko robilo preto, a plánovanie, cieľenie, aby sa už na školách, už tie deti, aby sa začali zoznamovať s históriou tej Žiliny. A preto sa robili aj tie súťaže, tá súťaž Žilinských škôl o histórii a pamiatkách Žiliny, ktorá sa volala Poznaj svoje mesto Žilinu. Je to robil pán Štanský, pán Moravčík, historik, archeológ, v spolupráci s Centrom voľného času v Žiline, ktoré to potom prebralo. Chcem sa ešte opýtať možno na tie tabule. Tých tabul je už po Žiline niekoľko a myslím si, že tá záslužná činnosť v tom je tá, že ľudia majú informáciu o jednotlivých budovách, o jednotlivých ľuďoch, o jednotlivých udalostiach. Máte niečo také, že máme napríklad dve tabule na Mestskom divadle. Je tam Vojtech Tvrdý a je tam Fedor Ruppelt. Vie sa, že oni nie celkom úplne vychádzali, že prečo sú vedľa seba trebárs. To je tak akože taká podpichovačná otázka, že neberte to nejak veľmi osobne, len že či ste sa rozhodli ich akože tak zblížiť teraz po smrti. K tomu poviem takto, že aby zase všetko nebolo, že všetko robí zbor Žilincovej, to tiež ako nie je pravda. To vzniklo za teda aj ten Tvrdý, aj ten Ruppelt. Obidvaja ináč dostali tu od nás tú prestížnú cenu, aj k tomu sa potom vrátim, Genius Loci Solvensis, čiže obidvaja boli ocenení. Myslím si, že obidvaja si ju zaslúžia. Ale to bola zasluha mesta a možno, že teda aj robil to samizda pán Ladislav Berák, hej, akademický sochar, a bola to taká zasluha možno aj primátora Slotu, že aby to tam bolo. Takže s tými dvoma mužmi, ktorí si vážime obidvoch, aj zbor Žilincov dostali cenu Genius Loci, ale s tým zbor Žilincov nemá nič spoločné. Nie všetko robí zbor Žilincov. Tak aha, to by ste boli... Dobre, tak... My sme robili... Aspoň je to už vysvetlené. To je to vysvetlené. Ale nie, v každom prípade tie tabule sú dôležité. Myslím si, že skutočne pripomínajú veľké osobnosti aj udalosti, aj budovy v meste. Ja sa tak opýtam, že máte nejakú takú... srdcovku medzi tými tabuliami? No, tak že... z tých, ktoré... Na čo ste tak najviac hrdí? Poďte sa takto. Z tých tabul celkové, teda čo sa týka zboru Žilincov, z tých tabul, ktoré inicioval zbor Žilincov, visí 14, 15, kde bola čiastočne, ak bola zničená, to bola Ema Bohuňa, spisovateľa, ktorá bola na úrade práce, tam sme boli s riaditeľom dva razy s Mirom Fríglom, to pri rekonštrukcii, zateplovaní dali do pivnice, tam sa to rozlomilo a sa to neobnovilo. No, z tých 14, ja som 13 navrhol a jednu navrhol riaditeľ Eškao, figura, hej, pretože tam tu chcel nejaký súkromník zhrabnúť tú budovu, tak sa tam dala tá dvojtabula, že teda tam bol ten prvý film Janošík hraný, hej, sa vydal v 21. alebo v 22. na januári nejak, a že tam bolo sídlo, že tam vzniklo akože EŠKO. No, čo k tým, tak v podstate väčšinu, hej, som teda jak tam navrhol, čo ma k tomu viedlo? No, keď sme začali, ja som kedy si začal písať od 84. roku, kde som dostal prvú, jeden z rodiny mi to dal, to je kuriozita, že ten, čo HZDS donesol 7 miliónov v tej iglitke, a to bol mojej sestrnici manžel, ten mi dal, že ja som bol u nich, že tak ti tam knižku o Žiline, ja hovorím, čo mi môžeš dať, ja mám všetko. A dal mi tu o tom Lombardini. No a ja som to čítal, potom som na takom internete som spal asi do 4. rána, hovorím, preboha, tam bola jeho pečiatka Lombardini, Šádor, ešte 20 rokov písané, čo on vlastným týmto dopisával do dvoch mesiacov pred smrťou. Ej. Ona tu išla v 74. a on nejak za 20 rokov zomrel a tam bolo všetko popísané. A stretol som vtedajšieho šéfredaktora Jozefa Havočíka, ktorý bol šéfredaktorom Cieľa. A ja som predtým 17 rokov robil na generálnom riaditeľstve Drevársky nábytkársky priemysel. A tam to bol taký časopis, sa volal Drevársky priekopník, tam som nejaké články uverejňoval a on tam bol šéfredaktorom a potom sa stal šéfredaktorom Cieľa.
tak mu hovorím, že Jožo, počúvaj, dostal som sa najstaršej knihy o Žiline k originálu. Keď to uverejním, že uveríš mi to? A on povedal, no, ale ty Gusto, počúvaj, ty si není historik. Jak je tam nejaká chyba, tak si dopísal. No tak ja som si otec, ja si musím dávať bacha, sakra, hej, že to musím mať potom, nemôžem nejaké sprostosti písať. Tak to som začal, potom som napísal pár článkov, hej. No a potom s tým Miro sme sa dali, robili premeny Žiliny, potom v tom kultúrnom živote Žiliny a tak ďalej. A keď sme písali o nejakých budovách, tak som myslím, kurník šopa, však tá osobnosť by si zaslúžila teda nejakú pamätnú tabulu. No a raz som bol ako v Prievidzi, a tak viac raz som bol v Prievidzi, ale keď som v Prievidzi, tak som zistil, že Štúr, tam bolo nejaké piaristické gymnáziu, tu vstúpil, čo je ľudový Štúr, pamätná tabula. Potom ešte na námestí ďalšia. Tak si hovorím, pre Boha živého, tak Štúr má dve pamätné tabule v Prievidzi, Žilina je väčšie mesto, a tu tiež boli, hej, hurbanisti a tak ďalej, a tu nemá nič. Čiže súťaživosť bola. Tak ma to potom tak napadlo, keď sme aj písali tieto, že zásul by si Lombardiny, pamätú tam Lombardinovský dva a tak ďalej. No a potom teda vznikol ten zvor Žilincom, bolo rok 1993, a vtedy boli také dve také jubileá, bolo 90. výročie priemyselnej výstavy Horného Uhorska, ktorá sa konala na Strelnici. Bol tam taký pavilónik, ale keď stavili Holiday Inn, tak nevedeli, ten čo to má. Zanikol na čo. Zlikvidovali ho. To bol pavilón cementárne Lietavské ľudky. Áno, to bol pavilón, pretože tá výstava, tam sa Žilina mala vtedy, neviem koľko, asi 6000 obyvateľov a tam aj Hviezdoslav, to bol všelijaký týchto. Viac navštevníkov bolo na tej priemyselnej výstave Horného Uhorska, ako mala Žilina počet obyvateľov. A vtedy už začal ako ten priemysel, tam mala tam napríklad Kosovicko-Bohumínska železnica, ale aj drobní podnikatelia, hej, firmy všelijaké, aj Slovena, hej, aj tá cementáreň portlandská v Lietavskej Lučke, ktorá v 1902 vznikla. A takže toto bolo také, aj písalo sa v tom tlači, hej, tak hovorím, tak dajme pamätnú tabulu. No a potom pri tejto príležitosti sa konala aj výstava, to boli skrátka umelci, boli to aj Slováci, aj teda traja boli, Lehocký, no, by som si dlhšie musel spomenúť, hej, ktorí chceli vystavovať ako v Hodonine, ale tam bol ten Uprka a ten ich ako si odfajčil. A Makovický, ktorý mal tú Bridziareň, tak ten povedal, chlapci, tu bude tá priemyselná výstava, tam by ste mohli vystavovať. No a oni na Kalové si tam prenajali nejaké miestnosti, hej, a vystavovali tam svoje obrazy a založili tú spoločnosť, ako takú vytvarnú, sa volala Grupa uhorsko-slovenských maliarov. Nemohli dať, že slovenský čisto tak dali uhorsko, bolo uhorsko. Aj tak to bolo, proti tomu sa písalo, ako už Maďari išli po nich, tak potom to predčasne ukončili. No. Tá výstava trvala ináč asi mesiac a pol. No a na základe toho, že bolo 90. výročie, tak ja som ako navrhol, že teda mohla byť pamätná tabula, všetci ma podporili, tak ja som bol vtedy ako, bol som vo výbore, ale som bol ako radový člen výboru, som bol aj šiesti tam, hej. No tak Lacko, ktorý bol teda predtým ten prvý predseda a potom bol tej v Slovenskej národnej rade, ešte za komunistov, bol v tej socialistické akademii, tam prednášal ekonomické veci, tak mal konexie, zohnal peniaze, tak sa to odhalilo dokonca. Pritom to bola prvá pamätná tabula v 1903, v septembri alebo oktobri. Zhodou okolností to bol predseda Bavorskej priemyselnej komory z Mníchova, ktorý bol u toho Berakovho brata, u toho Sochara, ten bol riaditeľ domu techniky, ten ho tam priviedol, tak to bola prvá tabula. A druhá tabula bola na galérie tej grupy 90 rokov. Tam doktor Žabkaj rečnil, on mal takú chromu nohu trošku, sa tam vznášal, tam normálne, jak ten, to také zaujímavé veci, milé to boli. No a tak potom to pokračovalo trošku. No. Samozrejme. No, čas sa nám kráti, už vlastne budeme viac menej končiť. Tak ak môžem sa opýtať, že videli sme knižku teda v takom predprípravnom stave, kedy sa na ňu môžeme tešiť, čomu bude všetkému venovaná, či zboru Žilincov, alebo čomu všetkému, o čom bude tá kniha a aká je možno najbližšia okrem knihy aktivita zboru Žilincov? No, tak tá kniha, pôvodne sme plánovali, že vyjde k 25. výročiu zboru Žilincov. A nakoniec sa rozhodlo, že teda k 30. výročiu. Tak sa to ešte bude teraz doplňať k tomu dátumu, asi v roku 2019, a vtedy už sa bude pracovať zrejme na tom, aby vyšla. No a to je história zboru Žilincov. Hej. To je popis od začiatku, vlastne o čom sme tu rozprávali, tak to je v tej knihe zachytené úplne od toho prvého stretnutia, ako pán Krušinský hovoril, až po... Teda, bude to plné spomienok fotografického materiálu. No, Ale tak som to myslel, že spomienok autentických členov
Nie, to je faktografia, je to v časovej postupnosti, čo všetko ten zbor robil a prečo to robil a akými prostriedkami to robil, akým spôsobom to robil, kto všetko pomáhal, aké tie akcie boli, prečo boli práve také, nie onaké a prečo sa to vlastne takto všetko robilo. A všetko to išlo vlastne k tomu, aby tí Žilinčania, aby naši spoluobčania vedeli, že teda akú históriu a prečo ten mala tá Žilina, prečo ten zbor Žilincov práve touto cestou išiel, ako išiel. A to je tu úplne jasné. Hej. Čiže tie kapitoly sú, mohol by som vám ten obsah prečítať, ale myslím, na čo. No, však sa dočítame, až to vyjde. Je tam toho veľa, je to asi 14-15 kapitol a asi hlavná idea 30 je podkapitol a tak ďalej. A no. Ešte by som sa tak opýtal úplne na záver, že zbor Žilincov a budúcnosť. Dorastajú vám nejakí noví členovia? Je tam cítiť možno, že či je to na vašich pleciach ešte stále, alebo už to postupne posúvate na tých mladších, možno nových? Alebo ja mám čerstvého vnúka. Je taká situácia, že... No to je dobrá otázka. No ja takto, my sme sa dostali do horovského takého problému, a týka sa to aj tejto knižky, hej, pretože inžinier Fliegel mal ohromnú fotodokumentáciu, hej, čiže on tu mal dokumentačné veci všelijaké do tejto knižky dávať, tak zomrel, hej, to sme už hovorili, no tak má syna, ktorý sa takisto volá ako on, hej, tak chceme toho do toho nejak ho dotiahnuť, hej, aby sme toto mali, hej, čiže to je pre nás to bola táto a ten Miro Fliegel bol tak, aby som bol taký dosť taký spolu, tak by som povedal... Bol takou dušou. Takou dušou a mne sa s ním napríklad dobre, mne hrozne chýba z toho hľadiska, hej, že keď niekým, ja som spolupracoval s ním odtedy, jak sa začali robiť tie výstavy pre Premeny Žiliny. Treba povedať takto, že to bol jeho nápad, hej. On bol v Dánsku, hej, mnohí sa inšpiruje, aj čo ďalšie veci, sa inšpirujeme zahraničím, hej. Bol v Dánsku, kde bol ako odborník na nejaké opotrebovanie ložísk, hej, neviem už koľko tam bol mesiacov, aj mu ponúkali, že by bol nejaký zastupujúci profesor, hej, v Aarhuse, alebo kde to tam bol. No a tam sa mu páčilo tí Dáni, pretože Dánsko je taká krajina, ako my, má tých 5,5 milióna, hej, aj rozlohové zhruba rovnaké, že keď oni napríklad, hej, vstyčia si zástavu, keď sú doma, ako majú úctu k tým národným tradíciám a tak ďalej. A videl, že teda, ako tu je tu, ako na Slovensku, alebo aj v Žiline dosť také biednejšie, tak jeho to napadlo, že do roka urobí výstavu. Hej. No a to, ako tu by som dlhšie rozprával, sme sa nejak stretli a tak sme sa dohodli, že ja urobím toto, on robí tie fotky a tak. No a to tak rozbilo. Takže všetko sú takéto, by som povedal, nejaké iniciatívy a mne sa s ním dobre robilo, pretože sme sa poznali. Hej. On vedel, že ja keď čo si napíšem, to nemusel kontrolovať, či je to, alebo či dátumy sedia, alebo čo. Hej. Lebo nikdy nebola pripomienka. No my mu povedali, no čo za blbec, nejaké Krušinské, to tam z tej rožky, také kraviny tam popísali. Hej. Ale za tých 28 rokov, alebo koľko neboli nejaké tieto pripomienky. Hej. No teraz už je zase to, hej, že mne vypadol, a ja zase keď dal fotky, ja som povedal, Miro, toto historické, toto prefot, toto, alebo hen to odfoť, alebo on samozrejme, že mal aj svoje veci, hej. No tak to sedelo. No, on mal veľmi bohatý fotoaj. No áno, tak on bol v podstate, hej, dvaja mali, neviem, nedoroza, on mali najviac ako z tej Žiliny. A, takže teraz to bol také, ako, že sme mali duo. Aj keď som povedal, Miro, toto, hej, som mu niečo vysvetlil, tak povedal, áno, on bol také menej vrávny, hej, on bol tak ako introvert, hej. No teraz on vypadol a je s tým, by som povedal, akože problém, hej, no. Pretože poznal, my sme boli jediní dvaja, žijú ešte, hej. Žijú z tých, čo boli založili zbor Žilincov, z tých desiatich, no. Je tam ten Libor Závodský, ten sa nezúčastňoval, hej, Mašany, lenže Mašany už má nejaké, viete, ako už ten Alzheimer a takéto veci, hej. No, potom je tam ten Štánsky, lenže tam, to sme o tom nehovorili, bolo Promenta Fara, že oni napísali, že na ministerstvo kultúry o tom, no nechcem o tom rozoberať to, hej. Takže tí už potom vystúpili, hej. No, takže boli sme dvaja a teraz Miro vypadol, takže v podstate z tých, čo sú tam, som ako ostal sám, hej. No a to je škoda, že no, tak už no, nejak to urujme. Tak ja to možno už len tak nakoniec uzavriem. Ďakujem vám, že ste prišli porozprávať o zbore Žilincov. Verím, že teda ešte budete mať plno síl na množstvo ďalších aktivít a verím, že teda budete mať pevné zdravie a že si nejakým spôsobom zabezpečíte tých nasledovníkov, ktorí sa vydajú na tú vašu cestu. No a ešte raz ďakujem vám veľmi za rozhovor. Myslím si, že sme sa dozvedeli veľmi užitočné a nové veci.
Takže aj vám ďakujem za pozornosť. Verím, že sa uvidíme opäť niekedy v blízkej budúcnosti. Áno, máme ešte dotaz. To je... Takže pán Gažar tiež nám môže niečo povedať. Ja by som mal len takú predhistóriu zboru. V roku 68 sa rokovalo o rinku. V dome odborov sa konali besedy, čím bude Žilina. A vtedy s pomocou inžiniera Bavera zostavo projektu, potom Ivan Mej zostavo projektu, sme boli za profesorom Hruškom a zúčastnil sa toho aj Žabkaj, ktorý proste začal s tými štítmi. Hej. Ináč to, že to horelo, to bol dôsledok toho, že neboli požiarné múry medzi jednotlivými domami. Hej. A tým, že sa urobila proste tá valbová strecha, sa to zamedzilo. Takže už vtedy sa dumalo nad tým, aká bude tá Žilina, čo bude v územnom pláne a podobne. A spresnenie, prosím vás, k budove okresného výboru strany. Vyšiel zákon, ktorým všetok majetok komunistickej partaje, ktorý bol dostihnutelný, prešiel na štát. Ale bohužiaľ stalo sa to, že mestský úrad protizákonne obsadil túto budovu, pretože malujú zatiaľ v držaní univerzita, teda Vysoká škola dopravy a spojov, na doporučenie okresného výboru koordinačného VPN-ky. Hej, a potom sa počítalo, že sa tam nasťahuje štátny orgán. Ale bohužiaľ mesto to protizákonne obsadilo. Hej, bol z toho aj súd. A vďaka deformácii práva za premiérovania doktora Mečiara, to dopadlo tak, ako to dopadlo. Hej? Pretože všetky budovy, všetky inštitúcie národných výborov padli v prospech mesta, kde boli. Čo je teda nezmysel? Pretože napríklad okresný národný výbor patril, ja neviem, 30 obciam, krajský národný výbor patril viacerým okresom, hej, ale tak napríklad Banská Bystrica dostala 3 nádherné administratívne budovy. Hej. Mestský národný výbor, okresný národný výbor a krajský národný výbor. A bohužiaľ, štát nemal nič. To spôsobili poslanci Národnej rady, ktorí pilili vetvu, na ktorej oni sedeli, lebo oni boli predstaviteľmi štátu. A tak to dopadlo bohužiaľ aj v Žiline, že štátne orgány v Žiline sú dneska na periférii mesta, čo je teda hrozná blbosť. A záverom dovolte, aby som poďakoval dvom účastníkom tohoto sedenia, ktorí sú potomkami Janka Matušku, čo väčšinou asi neviete. Ďakujem. Spomenul tu na Janka Matušku, áno. Ja som praprasynovec Janka Matušku, pochádzame od jeho sestry a môj syn je synovec. To je ten nadejný člen budú toho, tých zbojov Žilincov, keď dosiahne patričný vek a ostane v Žiline bývať. Takže áno, tak ja tu som sa narodil v Žiline, bývam tu 48 rokov, predtým som býval v Čaci, áno. Som prasynovec Janka Matušku, pochádzam od jeho sestry Zuzany, náš rod Jureckovský. Takže máte v Žiline aj takéhoto občana, ktorý je takýto aj také mladšieho. A ináč som tu bol predseda Matice Slovenskej, v poslednej dobe som sa toho zda... A skautingu som sa venoval od jeho založenia. Mali sme jedného Žilinca, Tomka Prodaniho, hej, mali sme tak... Že máme sme aj takýchto ľudí vo vašom zbore, aj skauti. No. Jančeka, áno, aj Jančeka, to bol, áno. To bol náčelník celoslovenský. Áno, a áno, ak sme sa zaslúžili, áno, v Žiline bol obnovený skauting v roku 89, keď sa začalo v 90.
potom tu bol ten prvý snem taký obnoviteľný. Takže Žilina má svoje deny aj v tejto oblasti. Tak tuto prajem môjmu synovi, nech sa do toho zboru prepracuje. Tak, ďaká. No, zatlieskajte si všetci, že ste to vydržali až do konca. Ja teda by som to už teda definitívne ukončil. Ďakujem všetkým za pozornosť, za to, že ste prišli. Verím, že sa vidíme aj o mesiac. Témou budúceho mesačného Genius Loci bude stavoprojekt, takže dozvieme sa o tom, ako to možno s tými štítmi na tom námestí bolo úplne, že z prvej ruky. Takže tak. Ďakujem a ešte raz príjemný večer.